Predstavujem vám jeden z najlepších trojizbových bytov, ktorý momentálne v Petržalke na Holičskej vzniká. Kompletne zrekonštruovaný priestor so 76 metrami štvorcovými, 2 lodžiami a pôdorysom, ktorý tu patrí medzi najžiadanejšie. Toto nie je len prerobený byt. Toto je byt po veľkej rekonštrukcii, kde sú všetky najdrahšie práce už hotové. Nové elektrické rozvody, voda, omietky, kúpeľňa, toaleta aj kuchyňa. Podlahy a steny sú hotové. Stačí si byt už len zariadiť podľa seba. Vo videu vidíte vizualizácie, ako môže finálne bývanie vyzerať. Najväčšia výhoda? 2 nepriechodné spálne, priestranná obývačka a 2 lodžie, jedna z obývačky a druhá zo spálne. Perfektné na rannú kávu, oddych alebo pracovný kút. A lokalita? Električka 2 minúty od domu, parky, školy, obchody, reštaurácie, všetko, čo má kvalitné bývanie mať. Fotky z priebehu rekonštrukcie budú novému majiteľovi k dispozícii. Ak hľadáš byt, ktorý je už kompletne zrekonštruovaný a stačí ho len zariadiť, napíš mi správu, rád ti ho ukážem osobne.